tri. Raz, dva, tri. Už to je chvála Boha. Jo, to. Príjemný dobrý večer, Novíčín, ahoj! Normálne jak doma. OK, tak správne. Každý koncert má akýsi, nazvime to protokol, čo znamená, že príde kapela, zahrá úvodnú pesničku, vydáte taký ten ľahučký úvodný potlesk, to je taký ten potlesk ťapi ťapi, to ste ukázali, díky. Otázka znie, či by sme pre dnešný večer nemohli tento protokol akože preskočiť a či by ste nás nemohli privítať takým potleskom, akým sa s nami budete dnes večer lúčiť. Dá sa? Povedal by som, nacvičené to máme, ideme na ostro. Pekný večer, želá kapela No Name!
Ďakujeme krásne. Ďakujeme krásne, Mariči. Nedáte si pokoj s tým tleskaním, čo? Vážená spoločnosť, uvedomte si, že je 22 rokov od rozdelenia nášho bývalého Československa a tak fungujú také fenomény, že nás na Morave a na západe a v Čechách sa pýtajú, ako je to na tom Slovensku, je sa ešte čo tých Slovákov nejaké slovenské finty učiť? Áno je, Slováci sa nás pýtajú, ako to je na Morave, v Čechách, je sa čo bratov a sestier z Čiech ešte učiť? A my, že áno, áno, na furt sa tie národy ovplyvňujú a posledný máme úplne extrémny zážitok. Naša kamarátka v Prahe má 50 let, Irena, a má 35-ročného syna Jirku a ten furt bydlí u mámy, hej. A ona mu hovorí, Jirko, prosím ťa, biež už do prdele. Chod pred od mamičky. Už je čas opustiť rodinné hniezdo. A Jirko hovorí, Igorku, ale koukaj, tohle sa nauč. On sa ti postavil pred mámu a hovorí, dokud máma funí, budú bydlet u ní. Hráme pre všetkých od Michaloviec až po až na Ruce!
že ideme hrať slávnosti mesta Nový Jičín. Pozrite sa na seba. Takto vyzerajú otca vášho slávnosti. Ruky dole, prípadne chlapi ruky tak. Akože jediný v celom tomto občianskom združení, ktorý má ruky hore, je tam ten fešák, aj to kvôli tomu, že má piva v ruce. Vidím kámo, na zdravie. OK, tak keď slávnosti takto skúšame trošku inak, ukážeme sa, ako to funguje, keď majú byť ruky hore. Sekunda. Dušan, sme pripravení? Hej! Sme pripravení? Nech sa páči. Povedz mi láska, povedz mi len, čo som všetký si pamätá, čo je vonku na ní. Zdá sa mi máš, keď sme sa spoznali, Jičín na nohy. Krajší sa už nedá! Vážení, aby nebolo, že len tak prídeme do Nového Jičína, nevieme kde hráme, nevieme pre koho hráme, vezmeme honorár a dávaj ho domov, tak sme si to zistili. Zistili sme, že človek, ktorý u vás nemá klobouk, ako keby ani nebyl. Zistili sme, že to musí byť niečo geniálne ve vode, lebo sa tu narodil Karel Kryl, lebo sa tu narodil Freud, lebo sa tu narodila Božena Nemcová. A tak by si to ste ani nevideli, kúkaj na mňa. Poznaj svoj domov. Tak preto jedno hromadné menovanie tejto neuveriteľnej konštelácii, ktorá sa volá Nový Jičín. Pýtal som sa rostlou stromom, ako dlho rastú. Vraj tak dlho, ako
ako ľudia, ty uličína a ja zastú. Dúfam, že ťa nevyplašia moje metafory. Myslím, že nikto iný s tebou takto nehovorí. O Novej Mičine určite nejkoto. Snažím sa len, aby ďalší náš deň nebol o to isto. A to je dôvod, prečo každý fandí svojim hokejistom. Gratulujem, počkaj o rok. Domnievam sa, že v prekvapeniach spočíva istá sila. Bol by som rád, keby si ma aspoň raz. Tam sa ti rimuje tolik slov. Za každým domom urobme pár prekvapení. Vidí to ľahké, ty sme kafe a ja budu volení. Za každým domom, veď každý deň nemusí byť každý rok. Ja len dúfam, že to bude nový život. Niekedy ja som ten svoj, pod zárukou pani šatán. Ďakujem. Otázka večera znie, nakoľko sme odohrali nejakých 1700 živých koncertov za posledných 19 rokov, nevedeli sme sa dneska v aute dohodnúť, či sme už niekedy v Novej Mičine hrali nebo ne. Hrali sme tu? No díky, mám, že ne a je. Hrali sme? Počkaj, tu sú 3 múdre hlavičky, alebo je to Alzheimer teraz. Hrali sme tu? Na meste počka. Kdy sme tu hrali, drahá? 2 roky zpátky, hej? Ale na námestí ne. To by sme si pamatovali teda. 2 roky, a 2 roky boli kde? Kultúrak? Majno, nás super. Perfektne to bolo, super. Čo povedal? No dobre, tak schválne. Preto o tom hovorím, lebo 2 roky dozadu sme boli síce v tej istej zostave, ale jeden z nás bol, ako by som povedal, slobodný chlap. A 6 týždňov dozadu sa normálne, tajne, ty vole, dobrovoľne, opakujem, dobrovoľne jeden z nás oženil. To teraz sa tešia staré panny, alebo 20 rokov ženaté ženské, čo? Ja, nazdar babi. No, ženy v tomto veku už vidí, co chtějí. Tak, aby sme vedeli, kto to je, potom uvidíme, či sa budete tešiť alebo smútiť. 6 týždňov dozadu sa tajne oženil náš bubeník Ivan!
upozorním tých vzadu, že ten prst, ktorý vám ukazoval, bol skutočne štvrtý, nie tretí. A keď vidíte, náš Ivan ešte opojený láskou, ešte ho to tak drží, ešte ten prstínek mu nevadí pri bubnovaní. To iná situácia bola u nás, moja manželka je zubaška a tá hneď v svadobnú noc hovorí: drahý, ja nebudem môcť nosiť prstínek do práce, ja sa hrabem ľuďom v puse, ja som zubaška, mne to vadí pri práci. Hovorím si: dobre, tebe to vadí pri práci, mne to vadí po práci. Hráme pre všetky naše milované budúce manželky. Ivan, nech ti to vydrží, ako chceš, hráme Ženušky! Ďakujeme. Niekedy si pripadáme na tých našich facebookových a webových stránkach, jak pořad Pošta pro tebe. A ja si pripadám jak Tereska. Bo furt na niekto píše, že či sa dá zaželať pesnička, nedá zaželať. A tak mi napísal istý chlapík, ktorý tu nemôže byť, ale že vraj pre svoju mamičku. Volala sa Renáta Plánková. Je tu niekde pani Renáta Plánková? To ste vy? Máte zlatého synáčika, všetko dobré. On to objednal, ale napísal, že vy to zaplatíte. Víte, koľko to stojí? Ne? Tak, vy máte zadara, ale pozerám, že tu bol nejaký závoj. Tu sa niekto lúčil so Slobodou. Ty sa lúčiš so Slobodou? Ty už si vdaná. Dneska? Kriste, Pane. Kde je ženich? O tom neví, hej? Lebo myslíš, že by sme sa mohli staviť na hotelu u Dubu? Zdravíme ženíka, určite sa to nedozvie 100%. Tak hráme pre všetkých, ktorí chcú. Plánkovú, drahá, meškáš 6 týždňov, mohol si mať za manžela Ivana. Nevadí, v budúcom živote sme všetci v pořadí, jo? To je pre vás. Ďakujem, že si.
Ďakujem. Neviem, ako je to u vás, ale u nás na Slovensku to funguje tak, že keď nevesta ujde z vlastnej svadby a niekde ju nájde ženích, tak pozýva všetkých ľudí, ktorí sú v tej miestnosti. A neviem, Lovíči, nešli by ste na takú nezáväznú svadbu jednu? Ječko, kačička, s omáčkou, ne, sezelím, s omáčkou, ne, sezelím. Nie? Dobre, ďalšia vec, tam som pozeral, že nejakí ľudia kývu, mávajú, som si trošku myslel, že mne, a prdla, z toho ich brala kamera. Díky, my sa tu môžeme hodinu potrhať, vidíte kameru a ahoj. Díky. Napriek tomu si myslím, keď sa pozriete dookola seba, ako je tu báječne, ako je tu krása, pokoj, celý svet normálne horí, všetci majú problémy a skutočne región Slovenska, Moravia, Čech, no povedzme, nie sme zasnúbená zem. Je to tak. Tak ja želám z tohoto miesta, nech nám ten geopolitický pokoj, ak sa dá, vydrží celú večnosť. Spieva Novíčan. Želám ti pekné ráno, rád by som mal vedel, kde si. Zaspávali sme spolu a ja to som. Som si, necítim ani tvoju vôľu, ktorou očarila si ma. Jediné, čo si pamätám, je nepresávajúce si. Už viem, ako chutí večnosť, chutí trpká, chýba mi tvoj spiev. Ja si počkám, kým príde rád na teba, vezmem ťa tam, kde milovanie nie je. Môj ničín, chýbaš mi celá. Už viem, čo znamená byť zauletou, a aká je nevesta krásna. Dovtedy, kým sa stretneme, ti želám. Máš svoj čas, však sme Novíčin, halo! Zostaň!
šlo. Tomu neveríte ani vy, ani on. Nevadí. Vážená spoločnosť, to, čo ste počuli doteraz, to bola zvuková skúška. Otázka je, či už ste pripravení na koncert kapely No Name? No neznie to moc jednotne. Pýtam sa posledný krát dnes večer. Ste pripravení na kapelu No Name? takto ste nás mali privítať. Ďakujem. Dámy a páni, Milino Líčin, my sme vám taká zvláštna kapela. Normálne to, čo vidíte, je teda 5 Slovákov a jeden normálne reálny Slovák maďarskej národnosti. Hej. Vyzerá normálne, ale To je taká vec, že máme takú prúpovídku, síce Zoliho vyučujeme históriu a tak hovoríme, že Zoli, niekedy dávno tu bola krásna zem menom Veľká Morava a potom prišli Maďari a všetko vypili, no to je iná rozprávka. A tak v rámci dorovnania histórie sme normálne nášho slovenského maďarského klávesaka naučili hrať českú lidovku. To ste už takedy videli? Chcete to vidieť? Tak, že ti sa chytí.
co jste Pozri sa na mňa, on sa ešte aj postaví, chápe? Medzi nami, keby každý Maďar vedel aspoň jednu českú ľudovku, tak EU není potreba, to je jasné. OK, ideme na ľudovku číslo 2. Čím to je? Čím to je? Díky, toto nám ide lepšie. Dámy a páni, toto je náš Zolín! Ten, čo nespieva, spieva. Čím to je, že mladí vydržia tmu a ženy ukryté sú v múdri. Dúfate si sami, poďme, možno zlodie a možno nikdy. Čo raz na každý život má zápas a človek len velečí. Čím to je, že mesiac so slnkom sa strieľa, na zemi plaví a viera. Čím to je, že len to nenávidí sen a nikdy nenapíše pieseň. Máte dosť? Lebo my už hej. Ako mám to tak chápať, že sa bavíte normálne, hej? No vy ste zlatička teda. Veľmi nám to lichočí, ale mám to tak chápať, že vám vôbec nevadí, že my sme v robote, hej? Díky, typické české publikum toto. Až do rána, bíleho alebo o život. Dobre, nechám to na vás, aha. Tuto zobral vzorný tatinek roka svojho miláčka hore na ramena. Čau, princezno. Čau. Kolik ti je, devenko? 10. Vypadáš na 9. Tatinku, aby to nebol že sranda, to sú také tie osudové setkánie, hej. Mladá asi nepozná, ale vy určite poznáte speváka Petra Jandu z kapely Olympic.
Tak momentálne má Peter Janda aktuálne o 40 rokov mladšiu ženu. Keď sa pozerám na tú vašu dceru, tak pozerám, že je pre mňa hodne stará. OK, ale mladá, počúvaj, princezno, ty rozhodneš, jestli kapelán bude hrát pro všechny, nebo ne. Ak uděláš hlavou tohleto, hrajeme. Ak uděláš ne, musíš jim to vysvětlit, jo? Tak, princezno, hráme nebo nehráme? Takýmto strana Níkova. A miláčku, vedení mesta Novinčiny ohrožuje. Budúci šéf. OK, tak. Zahráme prvá. Ježiš, jasné. Dobre, tak zahráme najkrajšie klamstvo, ktoré chlap môže povedať žene. A to je, drahá, ty si moja prvá. Ostaňte s nami, o chvíľu opakujeme celý koncert. Ďakujem krásne Víči. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja vám dám mikrofon. Srdečně vítám kapelu No Name v Novém Jičíně. Musím říct, že to bylo mé velké přání dostat do Nového Jičína kapelu No Name a jsem za to velmi rád a určitě jsme strašně rádi a ten koncert je úžasný a já teď možná něco prozradím.
ale chtěl bych tady popřát panu Týmkovi všechno nejlepší k dnešním narozeninám. Já si dovolím vás poprosit o jednu věc. Igor je úžasný, dnes slaví narozeniny. A to, kdybychom mu společně všichni zakřičeli Igore, všechno nejlepší a hodně zdraví. Tak pojďme na to. 3, 2, 1, teď! Jste výborní! Ďakujem krásne. Ďakujeme. Ja ďakujem za celú kapelu, ďakujem za všetko. Už pozrite sa, nevesta zmizla, už sa bála, že budeme na jej svadbe chcieť aj moje na... Tu je! Drahá, tak to spojme. Tvoja svadba, môj na rozku, čo? No ono takto medzi nami, hej? My sme si zadefinovali niekedy dávno, 19 rokov dozadu, že kým budeme oslavovať naše narodeniny, svadby, rozvody a všetko možné na koncertoch a kým bude taký čas, že nebudeme mať často oslavovať vo voľnom čase, dovtedy budeme slávni. Zatiaľ to funguje, ďakujeme. A čo sa týka tých slávnych kapiel, tak sú tu nejakí mladí muzikanti medzi nami? No to je nuda, ty vole, na začiatek kariéry. Dobre, tak taká malá rada. Stretávam sa s novými kapelami, ktoré by tiež chceli byť slávni, ale medzi nami to sa nepodarí každému. Prečo to hovorím? Texty mladých kapiel sú také tie mobilné, také technologické. Hrali sme s jednou kapelou a tá spievala, že selfie, selfie. Či ja viem, poďme moc. Ďalšia kapela spievala kikiriki, kukuruku, vidíme sa na Facebooku, hej. Podľa mňa tomu chýba poetika, láska. Skrátka, tá prvá a zásadná pieseň musí byť z masa a kosti.
normálnych okolností sa skryjeme do šatne a necháme sa akože hviezd vyvolávať ešte, ale dneska máme šatňu tak ďaleko, že nemá zmysel ísť a vy by ste to ešte mohli hneď začať kričať. A uvidíme to, čo? Som rád, že kričíte ešte a nemôžo. Novíči, na záver iba toľko. Ďakujeme za ďalší krásny deň vo vašej krajine. Jediné, čo na tebe si cení, je tvoja sestra, kvôli nej sa viní. Ja viem, že kvôli tebe vymyslel som ráno, no kvôli sestre však obmecujem spáno. Pozerám sa v očiach, vidím viac. Vďaka tvojej sestre ľúbim sa. Tvoja sestra jediné, čo na tebe si cení, je tvoja sestra, kvôli nej sa viní. Ja viem, že kvôli tebe vymyslel som ráno, no kvôli sestre však momentujem zván. Všetko vidím, pozerám sa v očiach, vidím viac. Vďaka tvojej sestre ľúbim zas. Vaše ruce, zastupci sú veci, čo sú krásne. Tvoja sestra mi dala, to je jasné. Zastupci cítia, to je málo. Kto nespíva, nežije. Oblícaj sa, sestry, čo sa stalo.
Výborníci. Teraz už naozaj ľudí sa kapela No Name. Toto mám z celého koncertovania nárača. Aha. Áno! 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 Milujem to ešte aj do rytmu. OK, tak správne. Rúči sa kapela skôr ako predstavný Shadow. Ešte raz mi dovolte počuť všetky ženské tohoto večera. Ženy, haló! Presne kvôli tomuto sa sem oplatí cestovať až z Košic. Ešte na všetkých chlapov, chlapi nazdar! Kapela No Name sú Clarsi a Spensovi! Basová gitara William! Bicie nástroje a spev Ivan! Solová gitara a spev Roman! Gitara, tanečky, Dušan! A moje meno je Igor Ričínsky. Tak schválne. Do skorého videnia s kapelou No Name.